Ahojte včelárky, včelári a aj všetci dobrí ľudia. Opäť vás zdravím zo včelnice Farma Včelia Matka a dnes si budeme do včelstiev pridávať proteínové cesto od firmy Vernalis, ktoré sa volá B-Start a obsahuje liečivo Hive Alive, ktoré podporuje aj maďarský národný včelársky program. Liečivo Hive Alive obsahuje timol, citrónovú trávu a bioaktívny extrakt a toto liečivo pôsobí proti vírusom, ktoré prenáša klieštik včelí, Varroa destructor, a takisto pôsobí aj proti samotnému klieštikovi. Pokiaľ ide o tie vírusy, ktoré klieštik prenáša, tak je to napríklad Nosema apis a Nosema cerana. OK, nebudeme zdržovať, ideme na to. Dobre, pozrieme sa na také slabšie včelstvo, alebo možno, že aj najslabšie na včelnici. Ide o júnový zmetenec, koncojúnový zmetenec, ktorý bol pridaný k inseminovanej matke. Myslím si, že by tu malo byť ešte krmítko, ktorého sa budem chcieť dnes určite zbaviť. Dať ho preč a rozšíril by som ich o dve medzisteny. Pozrieme sa, že ako matka ploduje. Budem aj pozorovať tie vlastnosti včiel, pichavo, sedenie na plastoch a podobne, pretože ide o inseminovanú matku. A uvidíme. No a pridám im samozrejme teda pridám im dve cestá Hive Alive polkilové, čiže 1 kilo. Konečne mu začali obsadzovať aj spodný nástavok. Krycí plásy dám do kraja. Pridám k nemu jeden plodový plást. Pozriem sa aj, ako matka kladie. Nádhera, všetko zakladené. Prišla sa na nás pozrieť aj helikoptéra. Pridám si jednu medzistenu. Čielky krásne sedia na plastoch. To sa mi páči. Len som ešte zvedavý, že ako budú pokračovať v tom rozvoji. A uvidíme, či to nebola chyba nepridať tú inseminovanú matku k kmeňovému včelstvu, kde by sa mohla lepšie ukázať. Už sa nám začali liahnuť mladé včielky, takže to už pôjde rýchlo. No. Nebolo by zlé, keby je toto ešte zakladené. No, ale už tu máme pelovú dosku. Pelová doska, ale z druhej strany zakladené. Tu máme krásnu matku. 46, inseminovaná, sokol. Čiže ona si tu kladie a pozriem si ešte tento druhý. Či náhodou na ňom nie je plod. Dobre, to už je perga. Perga a glicidové zásoby. Dobre. Čiže matičku pre istotu, aby som nepritlačil, tu je. Čiže zase ku kraju.
pridám ďalšiu medzistienku. Môžeme si ukázať včielky, ako sedia na plástoch. Tie včielky, čo tu bzučia okolo a čo ma naháňajú, sú úplne z iných úlov, ktoré som dnes už rozoberal. Tieto vyzerajú slušne a uvidíme, že do akej sily sa dostanú tento rok a či bude zaujímavé, z nich larviť. Momentálne podstatné pre nás bolo pridať proteínové cesto B-Start, ktoré by mohlo pomôcť aj v rozvoji, ale aplikujem ho dnes do všetkých včelstiev. Takisto chcem pozorovať potom aj na podložkách spad klieštika, ktorý zatiaľ není pozorovateľný. Ani po aplikácii cesnakového roztoku nebol pozorovateľný. Uvidíme, či teraz bude pozorovateľný a kedy vlastne budeme robiť také prvé väčšie, alebo aspoň teda nazvime ho doplnkové ošetrovanie. Pretože včielky už vychádzajú z tých plodových plástov, už sa nám krásne liahnú. To znamená, že už aj klieštik má vytvorený priestor na rozmnožovanie a na takú sebarealizáciu. Takže tak, dobre. Včielky si zavriem a ideme ďalej. Pozrite, takto to bude vyzerať dnes v každom jednom úli. Tie včielky, ktoré majú kmeňové včelstva, napríklad ktoré majú medníky, tak tam budem iba hore do medníkov pridávať takto toto cukrovo-proteínové cesto. Dobre, čiže na dnes je to všetko, ja sa s vami lúčim. Ahojte a do skorého videnia. Čau, čau. Na, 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 na.